Bracho, všetko je to Boží plán, Boží liek a Boží chrám. Ja sa pýtam, že ak sa cítiš, doba je divná, ťažká, súcitím. Aj keď sa možno na prvý pohľad to nezdá, pozerám v noci na oblohu ako hvezda. Dnes už neplatí, že verná, polovica nezradím, doba je divná. Otočil som zo pár listov, išiel som trnistou, cestou hnistou. A už som neveril, že dokážem sa dostať von z labyrintu, všetko vyzerá tak isto. Ľudia sú falošní, zvykam si na to, že iba sám najlepšie vidím východ a západ. Nepotrebujem mať